Ideálna dávka TST za týždeň pri TRT. No, vysvetlíme si najprv, čo znamená TRT. TRT alebo TRT z angličtiny je skratka pre Testosterone Replacement Therapy. To je skratka substitučná liečba testosterónom pre pacientov, ktorí majú nejakého dôvodu deficit alebo žiadnu tvorbu. No ale tá dávka, ktorá sa podávaná väčšinou urologom alebo nejakým endokrinologom, je nadstavená tak, aby nepresahovala nejak referenčnú hodnotu normálneho zdravého človeka. To znamená, ono sa to môže líšiť, ale štandardne to je tak 150 mg testosterónu týždenne s takým analógom, aby sa uvoľňoval postupne v tom týždni. Že keď pôjdete vy doktorovi a zmerá vám ten testosterón, nemal by vám presiahnuť referenčnú hladinu, ktorá je daná. Lebo keď niekto si tam švacne 500, 600, 700 mg a povie, že ja tam mám iba testák, to je TRT. Ne, to nie je TRT, to už dávaš blast, jak sa povie. To už vlastné telo netvorí si ten testák, skrátka vajca sa zmenšia a už to nie je TRT. Čiže toto je TRT. To sa pýtal Richard Varadi. Potom Stevie Lasta sa pýta, ako sa ti darí v sparingoch? No, tým, že som sa chystal na súťaž, tak nevieš robiť dva športy na 100%. Tak som musel polaviť. A teraz som sa k tomu zase vrátil. No, v sparingoch to je u mňa také, že jak slon v porceláne. Viem sa tam hecnúť, viem dať niekomu dobre do tela, ale viem, že pri tom hodne dostanem. Ale to mi nevadí, takže asi tak sa mi darí. Nie som rodený fighter, je niečo iné, keby som to spravil naopak, že teraz 20 rokov fajtujem a na staré kolena si zmyslím, že idem cvičiť, aby som sa nafúkol. Poznáme takých chalanov, ale pre mňa je primárna tá kulturistika, toto robím ako takú pasiu, predsa som už starší, už nie som najmladší, už aj to dobrá forma kardia, lebo viete, cupiť tam na páse 45 minút alebo točiť bicykel, kúkať do blba ma nebaví. Hen tam tá hodinka 15 na tom boxe mi prejde takto. Alebo kickboxe. Že to je, preto to hlavne. Peter Sliva sa pýta, najvýznamnejšie rozdiely v tréningu strave počas tejto prípravy proti predošlým. No, predošlé prípravy, to bol taký ten ruský štýl. Lopatami doping, čo najviac bielkovín, čo najmenej tukov, hrať sa so sachrami, ťažké tréningy, dlhé tréningy, 1000 sérií za tréning. Skrátka, áno, to fungovalo na jednej strane, ale dosť ma to ničilo. Teraz to bolo úplne iné. Tréningy boli viac menej krátke, stlačené, intenzívne, snažili sa ten svaly šokovať. Išlo tam oveľa menej bielkovín, iná strava, celkovo hodne kardia, ako som už spomenul. Tým, že mám ten základ dobrý, tak tam stačilo len chrániť tie svaly, aby sa neskatabolizovali a dávať im dobrú regeneráciu. Hodne sa vyspať. No. Horváth Tomáš sa pýta, ahoj, mám problémy s imunitou. Často bývam nachladený, cca 2 mesiace. Je to po česky, tak skúsim po slovensky. Príde mi, že tvrdými tréningami a prácou sa to akurát zhoršuje. Máš nejaké tipy a rady? Po prípade, čomu sa vyvarovať? No, vyvaruj sa, aby ťa ofúklo a takéto srandy, nejaké zmeny prudké teplo, najmä keď sa spodíš. A čo sa týka imunity, tak mne osobne veľmi dobre robí doplnok kolostrum, či už krauské, ešte lepšie kozie, po prípade hlíva ústricová, alebo tie imunoglukány, takisto rôzne čaje, ale čo je veľmi dôležité, je dostatok spánku. Keď nebudeš mať dostatok spánku, to telo bude vrzgať. No a keď tieto problémy sú nejaké chronické, tak treba ísť doktorovi a zmerať si z krvi, či tam nie je nejaký chronický zápal alebo nejaká háveť, ktorá v tom tele toto robí. Možno byť parazit nejaký skrytý, ale áno, keď máš tento problém, máš ťažké tréningy, tak môže to ovplyvňovať. Hej. David Pál sa pýta, kto ti rozbil stierač? Vieš čo, neviem presne, máme podozrenie, sa to rieši, takže keď sa to vyrieši, má sa dotyčiť na čo tešiť. Tomáš Hubert sa pýta, mňa zaujíma, čo je tvoja najväčšia motivácia v športe, ale aj v živote. Čo ti dodáva energiu, vôľu a silu prekonávať ťažké životné situácie? Pôsobíš dojmom optimisticky naladeného človeka. Áno, vždy som bol veselá kopa, lebo keď sa budeš hnevať, vylučuješ kortizol, to je búra svaly, budovanie svalovej dráhy, čiže kortizol je neefektívny, je to zlé pre biznis a celkovo pre telo.
No a čo ma motivuje? No viete, človek sa vekom nejak vyvíja aj po telesnej stránke, aj po osobnostnej stránke. A poznám prípady, že niekto sa v 14 zasekne, natiahne ručnú brzdu a ostane tam, aj keď má 40. Ale pokiaľ je človek mentálne zdravý a ten mozog funguje, jak má, tak prechádza nejakým vývojom. No u mňa z začiatku prvá motivácia, keď som ešte nevedel, čo je tančínka a také súťaženie bolo, že som sa chcel páčiť dievčatám, lebo som bol chudý chalan a videl som, že dievčatá viac inklinujú k tým viac nabratým chalanom. No a potom, jak som začal súťažiť, tak s jedlom rástla chuť a chcel som takéto uznanie, chcel som byť taký veľký, hej, a raziť si tú svoju cestu takým tým drsňackým štýlom. Čiže hlavne to u mňa bolo také, že som práhol po tom uznaní zo strany či už tej kulturistickej obce, alebo všeobecne. Samozrejme som si myslel, že s tým zarobím nejaké peniaze. Ako dá sa s tým zarobiť peniaze na Slovensku, ale aj sekundárne. Hej, že ste kulturista, do toho máte ako tréner alebo predajca výživy klientelu. Ale priamo zo súťaží na Slovensku, pokiaľ nie ste fakt jak Mišo Kryžánek alebo Adela Ondrejovičová, tak asi ani veľmi nie. A neviem ani neviem koľko oni zarábajú, ale na Slovensku priamo súťaž je skôr taká hobby záležitosť ako zárobok. No a potom postupom času teraz moja motivácia najväčšia je moja rodina, moje deti, moja žena, mám 3 zdravé deti, super milujúcu manželku a pre nich spravím v podstate najviac čokoľvek. Čiže oni sú moja najväčšia motivácia. Aj ísť na túto súťaž bola myšlienka toho, aby som si spravil lepší marketing, čo očividne už teraz cítim. Vidím to na objednávkach, za čo vám veľmi ďakujem. Čiže tak asi. No a ešte posledná, no nie je to otázka, je to skôr taký odkaz. Andrej Pukanec mi odkazuje, že mám držať, nechcem hrešiť, geco. No. K tomuto sa môžem vyjadriť asi toľko. Čítal som štúdiu, že americkí vedci zistili a britskí potvrdili, že hejty, keď sa hejtia cez internet nie face to face, tak adresátovi iba zvyšujú algoritmus a robia ho úspešnejším. Čiže vlastne je to taká služba. Čiže za čo ďakujem. Aj Andrejovi ďakujem, že mi podporil biznis. Ale čo zistili ešte americkí vedci, tu čítam, že aby hejty fungovali, tak musíte to adresátovi venovať face to face do očí. Vtedy to že vraj funguje. Takže odporúčam, keď niekto má nejaké silné hejty na mňa, tak treba si dohodnúť konferenciu, nejakú stretnutie. Takže asi toľko k tomuto. A týmto uzatváram dnešnú otázky odpovede. Keď sa vám to bude ľúbiť, môžeme spraviť ďalšie. Keď tam bude, dajme si 1000 lajkov, začneme skromne, tak môžeme spraviť ďalšie nejaké video. Samozrejme, tuto môj pán kameraman Erik je ešte skvelý scenárista a navrhol kopec zaujímavých tém. Čiže je sa na čo tešiť. Samozrejme, ten YouTube kanál sa bude plniť v rámci časovej možnosti. No a ešte chcem sa pochváliť. Dostal som darček krásny od Erička, môjho fotografa, kameramana. Takýto krásny obraz. Nechcem to ešte rozbalovať, ale vždy som sníval o tom, že raz budem na nejakom plagáte už asi od 16 rokov a 20 rokov prešlo a dočkal som sa. Takže čo z toho vyplýva? Kto si počká, ten sa dočká. Ľudia, ďakujem pekne za pozornosť, keď ste dopozerali až sem. Nezabúdajte objednávať stránky koran.sk a ja všetkým želám pohodu a hlavne zdravíčko. Čaute. Skúška. 1, 2, 3. Riď mi vy 3. A nie?